Áno, vážení, hlásime sa vám v prvého zápasu finálovej série medzi Kapibarami a Dusted. Neviem, čo je to za mesto. Áno, a tu na borec Krompa krásne rozohráva, ale má pred sebou obrancu a nie ledajakého. Nie ledajakého. Áno. Ťažké kroky a rozhodca sa opäť upískol, ale na to sme zvyknutí v tejto lige. Na to sme zvyknutí a dôkaz budeme mať, pošleme ho na basketbalovú akadémiu rozhodcov a iných. Áno, Boreček hadže šestky. Ach, zlífal chlapci, ale aké to máme skore, no tak to asi neuvidíme. 7-7 cídla, teraz som prišiel, dobre to bolo. Ale sa mi odšľúbil, počkaj. Musíme sa našľúbiť naspäť. Áno, Robert. Áno, a Richard Retnický, starý toharcovník. Nedal, super. Ináč Rišo vadí, keby si chcel vedieť. Výborná obrana. A opäť sa rozhodca upískol. Opäť sa upískol rozhodca, vážení diváci. Fairplay sa nenosí v družstve Dusted. Ukáž mu opakovačku. Rozhodca odignoroval svetelnú tabuľu. Opa. Výborne, s touto biednou streľbou tu na chlapci. Bude to ťažké, bude to ťažké. 16 tam je. Áno, ten nám dal najviac bodov, aj keď sme tam boli. Nedal najviac, ale dal veľa. Treba mu zlomiť nohy. V kolenách. Robo sa ostrihal, normálne som zomrel. To je doskok. To je doskok hodný Kapibar. A odstavenie hlavne. Výborná obrana. A dostávame za 3 body. Skvelé chlapci. Len tak ďalej. Hlavne, že všetci odstavujeme ako treba. Opäť legionár Mišinský. Ja som dobrý. A opäť neúspešne. Výborný. Faul za faulom, strieda koš za košom. Dúfam, že sa to nahráva, ty vole. Taký v rohu blika batéria. Nuž, a nepriaznivé skóre na tabuli ukazuje, že je na čase zabrať, priatelia. Priamo ideš priamo to dávaš na YouTube, na Hej, to priamo na Husté TV ide, aj s môjim pokecom. A to najďalej skoro. Krása. 100 000 ľudí. A striedame a nastupuje, toto si zaslúži detail, nastupuje Boris Dizdarevič, srbský reprezentant do 16 rokov. A už sa dostal do potyčky so superom. Robí si miesto, výborne Boris, skvelá práca. Toto chlapci potrebujeme, tvrdú hru. Poprosíme divákov, aby nechali Výskyt ignorácia strašná. Krásne. Juraj Probala, áno, to je on, priatelia. Bývalá hviezda Slavie Košice, teraz hviezda Kapibary Košice. A opäť bez obrany strela, áno, osmička, bez obrany, ten dostane puc. A opäť Probala. Bez doskoku, takto sa ďaleko nedostaneme, milí športoví priatelia. A teraz sme mali šťastie.
A opäť legionár. Bol to dobrý pokus. A teraz, chlapci a vážení diváci, nastupuje The Beast. Ostrihaný, vyzerá ako človek, to je neuveriteľné. Ale zdanie niekedy klame, lebo v jeho vnútri drieme Hulk. Pod dresom sa stále skrýva robot. Nedôsledná obrana. A toto sú tie južanské typy, ktoré vedia premieňať ponúknuté šance. Áno, počujeme perfektnou angličtinou z hľadiska pozbudzovanie do obrany. Bohužiaľ si myslím, že polka družstva nerozumie. Krásny rýchly pas. A tam je Hulk. A bohužiaľ nepremenil. Veru, nie je to už čo to bývalo. Svalovej hmoty ubudlo, kill pribudlo. Ale je to sympatický výkon, chlapci. Dobre, to spieku more, ja som briloval nočka do píči. Tak, Robe, teraz nám ukáž, ako sa hážu šestky. Výborne. Výborne, vidno, že je tu stres. Je tu stres a pocit zodpovednosti. Mladá manželka z lavičky sa pozerá na neho, drží palce, nepomáha. Čo sa dneska hraje za komentátora? Všetko. Chcem sa počuť, aký mám príjemný hlas. Že by pressing? Ani náhodou. Áno, to je on. Na túto obranu sme zvyknutí. A už idú profesionálne posily. To čo mu odpískal? Ja, vidíme, že rozhodcovia pokračujú v nastolenom trende a pískajú, ako to slušne povedal do kamery, kokotinu za kokotinou. Ale na to sme si už zvykli v tejto lige. Výborná obrana. A takto sa premeniajú šance z profesionálneho hľadiska. A toto si zaslúži potles ako na otvorenej scéne. Vynikajúce. Mladý čilák opäť raz ukázal, ako sa hrá so srdiečkom. Nepomáhame si pri clone. Jasný. Robko. Genius, však roky mám. To nie? Sedemnáctkou je zranený? Či ešte hraje? 13 bude už moc zranený. 17 hral 10 rokov Českú extraligu. Čo? 10 rokov hral Českú extraligu. A 8 hral za Spišskú extraligu. Aj hrá stále. Neviem, jak sa volá. Ale minulý zápas 17 dal 28 bodov a 8 26.
Čo s kapibarami? Áno. A sústreďme sa, priateľa, toto bude určite pokrik, ktorý bude stať za to. Tam je wire, nemáš takú funkciu, nemá tam to mikrofón. Ivo, nelez do záberu. Obyčajné kapibary. Konkurenčná televízia. A nemôžem si pomôcť, Robert je krásny s tými novými vlasmi. Opäť vyzerá ako muž, heterosexuálne orientovaný. Až neviem, či mám vypnutý mikrofón. Šokujúce zistenie na záver. Čakáte si pamätáš všetko, čo som povedal. Dopíšeme ti to už. Máš v tom film. Černo-biely. Áno, tu je, vážení priatelia, bývalá opora Slavie Košice, skvelý hráč a ešte skvelejší človek. Opatrne, opatrne a opäť probala. A opäť srbská posila, vynikajúco. Mladý Dizdarevič opäť ukázal, ako sa premenia ponúknutá šanca. Ubraň, poď! Čierni majú loptu. A toto lacný trik, na ktorý sa neskočil. Striedanie na kapibarskej strane. Nevyhrňam, bo piči bolí ma to ešte. Serus, to skade ste došli. Je to. No, a. Nemá. Cera. Nemá. Ideme teraz na konto, ne? Som stroj. A vidíme tu ďalšiu legendu košického basketbalu. Tomáša Zvarika, All-Star člena KSL a Siene slávnych. A Robert Nuber, reprezentant všetkých slovenských miest. Si teraz nezachytil takú danku. A čierni majú opäť loptu. Skoky! Ale takto to nie, chlapci, s takouto branou môžeme ísť akurát do piče. Absolútne bez obrany tento hráč, je už vyhorená svieca, ale súka nám jeden bod za druhým. A tam je Beast, krásna prihrávka. Ej, len tak zahučalo. Sympatický pokus. Veru, premienanie všetkých pokusov nie je veľmi silná stránka tohto družstva. Parohy. V tejto lige má každé družstvo signál, ktorý sa volá parohy. A nikto nikdy nevie. A nikto nikdy nevie, ako to má brániť. A opäť legenda košického športu. Ej, koská lopta, koská. Rodca sa takticky postavil rovno do záberu. A na žiadosť superové lavičky Rodocká písala kroky.
2 fauly. Ten sa vyfaloval aj v tom pachu a potom to bolo veľa lepšie. 17, mám 1. Oj, Braňo! A opäť bez obrany. Toto keď Bimbo uvidí na internete, jebne ho. A so šťastím Kapibári opäť majú loptu. Predtým, než sme zobrali tých dvoch extraligistov, 15 nám doma dal 27 bodov. To je starý Zetko. Ale sympatia. Sa mi žhaví foťaky. Vzorný otec 3 detí. No aj mi, pali mi prsty. Nie, zjebujem. Máme tu aj posudok z práce. Nikdy nevieš, čo je na práce. Nikdy nenadúka. 2 kg. Najlepšie v Košice. A teraz má ešte pod sebou jedného z Prahy, čo sa vrátil a ten je vraj ešte lepší, len nemá vlastné štúdio, tak robí u neho. Ale to sa čaká tak 4 mesiace na kéru. Hej. Len oni idú na Korziku za mesiac, neviem, na go. Aha. Tak nosisz testać. Okej. A skore 25-17 pre supera. Neodstavené, ako obvykle, ale na tento obraz sme si už zvykli. Otočte to more. To príde, to sa zlomí. Tí tam traja borci dali koše, z toho jeden len 2. Však tí traja borci tam prišli kvôli tomu, aby vyhrali Extraligu. Teda, Extraligu. NBA. Túto smiešnú ligu. Braňo La Fontaine. A takto hrajú čierni muži, priatelia. Chytil sa ponúknutej šance a s prehľadom zakončil. Braňo je náš. Počujete odozvu v hľadisku. Žiadny rasista sa tu nenájde. A opäť bez obrany. Nice. To je on. The Hulk. Smash. Robo, smash. Opäť mladý takáč. A bez doskoku. Doskakovacia činnosť v tomto družstve pokulháva. Je blocked by Braňo. 16 má stanový tábor všetko. Počína, však oni vyhrali rozkok. Ešte nebol. A žiadna pomoc. Ajajajajaj. Tough call. Aj tak 6 bodov. tak sa hrá no easy layups. Nemôže len tak. Aha. Medzi troch prešiel.
Na trojke ušiel a traja stále a ho nechali vojsť. Taká kokotina, čistá kokotina. Keď tam bol Robert Nuber, priatelia, tak toto je naša lopta. Myslíš ten Robert Nuber, čo tu sedí na lavičke? Presne ten. Ten, ktorý má skromné ústa. Skromný úsmev na pery. A maskuje sa, maskuje. Dáme zoom na jeho nosnú dierku a všetci budeme vedieť. Robo! Čau. Vidíte, je to, neujeboval som. To na YouTube pôjde, bratu, ne na Facebook. Na YouTube pôjde len odkaz. Či na Facebook pôjde len odkaz. To sa vystrihne na zvlášť. Myšienský faulom, ale rozhodca samozrejme nevidel. A opäť nastupuje mladý Čilák. Perspektívny hráč. Ale furt si lepší, jak tí komentátori na husté, vieš. A pri lopte probala. 3, 2, 1! Tak, toto bolo nezvládnuté. Toto bolo nezvládnuté, milí športoví priatelia. Hráč takých kvalít, ako je Juraj Probala, by mal vedieť zobrať zodpovednosť do svojich rúk. A najstarší hráč na ihrisku, 79-ročný Jozef, nepremenil ponúknutú šancu. Tak keď kúkam na nich, bolo by s tebou vyspôsobať. Neberú penalty, bo mi nevidie miesto, more. Ešte 6 minút mám. A už 4 minúty, a to ešte len polčas. A dúfam, že to video robí tak, že ďalšie budem môcť robiť. Neviem, čo mi to ukazuje, že 6 minút, 6 sekúnd. Že nie miesto na kartu. A 8 giga mám kartu. Ale však nemáš sa to nevydač. A vymažem. Ale 8 giga chápeš do, keď robíš HD, jak to máš Full HD? Nie, iba HD. Mám aj Full HD, ale to by som nenatočil. Všimneš potom. Ja som zase, že to je nastavené, aby tie videá neboli veľmi obrovské, že tých robil len hodinové. Ale tá hodinu tu tiež nesom. No, neviem, pozriem sa, čo tam je. Keď si natáčal? Tak som natočil celý zápas, vždy som stopoval, keď bol timeout alebo také debility som stopoval, ale keď som to nahrával, tak som mal ešte 24 giga voľné. Za to teraz naraz to robím. Opäť český. Ten krásny šestkový postoj. A so šťastím Kapibári získali loptu, odstavený zase nebol ani rozhodca. Veru nepríjemný obrázok hry, priatelia, nepríjemný. Toto finálové stretnutie by malo byť poctené oveľa vyššou kvalitou na obidvoch stranách. Už je hore Roba film. Si nevidel raketový nástup. A Donko má pri lopte. Jo, jo. Krásna prihrávka, priamo do rúk Tomáša Takáča. Crossover, strela, koš. Takto sa hrá moderný basketbal. Že sa dá koš. A opäť prestarnutý krompašský tím. Som počúval, ale som plakal. A opäť zlá obrana. Strela a opäť vedľa doskok, ani náhodou. A bez obrany hráč. Dal nám zatiaľ
17 bodov, teraz 20. Faul. Treba ho nechať voľného. Toto bude veľmi nepríjemný dopad na ego Roberta Lipnického. A osamotený Krompašan proti štvorici kapibárskych hráčov. Obrana sa rozsypala a so šťastím sme to ubránili. A to je Lipnický. A opäť nič. Veľmi biedné to je, priateľe. Veľmi biedné. Veľmi biedné. Takto sa nehrá v finále. A už je to 11 bodov. Treba dať srdiečko. Chýba tam srdiečko. Takisto nejaký spriateľený rozhodca. Útočný faul. Áno, takáto je neférová hra krompašských hráčov. Všetko pre cenné víťazstvo. Rozhodca bol hluchý, keď už bude slepý. Ale tu bolo počuť, jak mu pleskol po ruku. Ukáž mu fraktúru. Zlomu krčnú chrbticu. A opäť srbská posila. A krásne, Don Koma, priatelia. Don Koma. Toto je ten silový basketbal, ako poznáme aj z americkej NBA. V podaní mesiarov z Krompách. A opäť bez doskoku. To už je škoda komentovať. Úplne biedná obrana. Na toto nie sme zvyknutí od Roberta Lipnického, ale bohužiaľ vidíme, že... Juraj. A opäť bez doskoku. Čo ti jebe? Už ani jeden doskok do piči. What the fuck? Dačo je zlé, Lipnický má jeden bod. Čo vám jebe? Však už bude polčas. Oni ho poznajú, to je tým. Double, jeden bod a jeden faul. Už sme včera oslovali postupne. Koľko sa 17, koľko dal bodov. A ostatní koľko dali bodov. Ale nebudú ho brániť, nechajú ho strieľať z trojky. Jediný hráč, čo tam dačo hrá.